Poznáte hru Eurovlak? Jej podstata spočíva v tom, že si máte vybrať 3 osoby, s ktorými by ste chceli týždeň cestovať v jednom kupé vlakom z Lisabonu do Moskvy a 3 osoby, s ktorými by ste v žiadnom prípade cestovať nechceli. Samozrejme, svoj výber musíte zdôvodniť. Keď sme túto aktivitu robili, často sa medzi osobami, s ktorými by sme nechceli cestovať, objavoval maďarský Róm, práve prepustený z väzenia. To, že bol práve prepustený z väzenia, by sme mu vedeli odpustiť. Veď do väzenia sa môže dostať každý z nás. Napríklad môžete spôsobiť dopravnú nehodu a niekoho usmrtiť. Ale to, že je niekto Maďar a ešte k tomu Róm, to sa už odpúšťa ťažko. So žiadnymi Maďarmi sa mnohí z nás zatiaľ nestretli, ale niekto povedal, že sú takí divní a o Rómoch radšej pomlčíme. Tak sme sa rozhodli, že zistíme, či sú to iba naše predsudky, alebo koľko je na tých rečiach vlastne pravdy. Naša prvá cesta viedla do Nových Zámkov na gimnázium s vyučovacím jazykom maďarským Pétra Pázmánya. Esetleg böngészhetünk az interneten. Megtudjuk, a gimnázium 1842. októberében fényes ünnepségek közepette nyitotta meg kapuit a tudásra vágyó fiatalok előtt a régi Björnson utcai egyemeletes épületben. Majd 1911. szeptemberében a Széchenyi utcába költözött. A jelenlegi Nyárhíd utcai épületben 2001 óta folyik az oktatás. Büszkén viseljük Pázmán Péter esztergomi érsek és jelentős magyar prózaíró nevét, mely a szülők, tanárok, diákok közös választása volt. 2007 márciusában avattuk fel iskolánk előcsarnokában Szilágyi Tibor szobarászművész alkotását, mely névadónkat nyitott könyvvel tanárként ábrázolja. Nemes, szép élethez nem kellenek nagy cselekedetek, csupán tiszta szív és sok-sok szeretet. Hirdeti Pázmány gondolatát a szobor mellett olvasható motto. Folytatjuk a 166 éves hagyományokat. A budapesti székhelyű Érsekújvári Magyar Tanulóifjúságért Alapítvány 15 alkalommal részesítette ösztöndíjban és könyvjutalomban arra érdemes diákjainkat az októberi hagyományos díjkiosztó ünnepség keretén belül. Minden évben szép számban akadnak kitüntetett diákok. Ők azok, akik az előző tanévben a legjobb eredményeket érték el hazai és nemzetközi tanulmányi versenyeken. Mindamellett kitűnő tanulók esetleg aktívan bekapcsolódnak az iskola kulturális életébe, vagy kiveszik részüket a diáktanács tevékenységéből. Ez alkalomból adjuk ki mindig az előző iskolaév közlönyét. Jelesebb évfordulókon emlékkönyvet is készítünk. Legutóbb a névadói ünnepség alkalmából. Ebben egykori sikeres diákok, elismert tanárok emlékeznek az Alma Materre. Évente 2-szer jelenik meg Mi van címmel diákújságunk. Iskolánk diákközpontú, családias hangulatú, a 268 tanuló szellemi fejlődését 20 fős tanári kar felügyeli. Honlapunkról nem csak képek, szövegek, de prezentációk és kisfilmek is letölthetőek. Új színfoltot jelentett intézményünk életében, amikor 1997-ben a hagyományos 4 éves képzés mellett megindult a 8 éves képzési forma a nyelvi tagozatos osztályokban. Végzőseink közül többen kiváló nyelvtudással felvértezve és a német nyelvtudásukat igazoló okmánnyal, DSD nyelvdiplomával a kezükben hagyják el az iskolát. Nagy előnyt jelent, hogy az iskolában emelt óraszámban vendégtanár segédletével tanulják a nyelvet, és az utolsó évfolyamban felsőfokú nyelvvizsgát tehetnek. Ebben az évben nyílt meg az interaktív szaktanterem, amely nagy segítséget nyújt nem csak a nyelvtanulásban. Állandó iskolai rendezvényünk minden tanévben az Oroskupa teremfoci bajnokság, melyet mindannyiunk által szeretett, 6 éve elhunyt kollégánk Oros Tibor emlékére rendezünk. Legkisebbjeink mindig nagyon várják a Mikulásnapi alakoskodást és a műsoros karácsonyi ünnepséget. Ilyenkor az egyes osztályok vidám műsort készítenek. V škole nás privítala pani riaditeľka Zuzana Peternaj a študenti prvého ročníka. Ani sme nestačili postrehnúť, zaregistrovať nejaký slovensko-maďarský problém a už sme veselo komunikovali s našimi novými priateľmi. Zistili sme, že majú rovnaké záujmy, ale aj problémy ako my. Ako tráviš svoj voľný čas? No, športujem, alebo
alebo doma pomáham. Kreslím, športujem a čítam najviac, počúvam hudbu a som vonku s kamarátmi. Tak, dobre. Voľný čas. Jazdím motocross a chodím na karate. Voľný čas tak nejakým športom, rybačkou a podobne. V škole mala som taký strach z toho, že tam prídu nejaký taký, povedala by som to aj také, že návislenci a že sa nebudeme mať o čom porozprávať. Ale ako behli a videla som tie iskry v očiach, také, najprv mali také, tak sa báli, mali taký strach v očiach, ale potom strašne sú super, strašne tam bolo dobré, páčilo sa mi to strašne a tá maďarčina nemala chybu. Strašne sú super. Že doma sa normálne maďarsky rozprávajú, ale keď už sú v obchode alebo kde, tak už normálne sú slovenčine, po slovensky. Dokonca sme sa zúčastnili aj vyučovacej hodiny dejepisu v maďarskom jazyku a naučili sa niekoľko maďarských slov. Kedol? No, to sú také nároky. A potom, že egy, kettő, három, négy, öt, het, nyolc, kilenc. Počas našej návštevy zavítal do Nových Zámkov aj informačný eurovlak. Jeho cieľom bolo informovať občanov o Európskej únii, jej inštitúciách a legislatíve, ako aj užitočné rady o tom, ako profitovať z jej členstva. Súčasťou pobytu bola aj návšteva slovenského mesta Komárno a jeho dvojčky, maďarského Komáromu. V júni sme sa opäť vrátili do Nových Zámkov na školský juniáles a súťaž vo varení gulášu. O guláši a jeho príprave bude osobitný dokument. Ešte máme jeden ale opekatá vareka. Trocha, viac by mohlo byť vlač. My sme okrem varenia stihli aj mnohé hry a aktivity a tak bolo na školskom dvore gymnázia skutočne veselo. Nech sme hľadali akokoľvek usilovne a zodpovedne, žiadny slovensko-maďarský problém sme nenašli. Poďte bližšie, aby vás bolo počuť. V jeseni sme sa pustili do skúmania druhého problému, teraz rómskeho. Uskutočnili sme anketu na 2 rôznych miestach. V rázovitej turistickej obci Zuberec, kde Rómovia vôbec nežijú, a u nás, v Dolnom Kubíne, kde sa hlási k rómskej národnosti niečo cez 200 Rómov, ale ich skutočný počet je vyšší. Niekoľko dní sme strávili aj s detskou tanečnou skupinou XDS, neurčité skupinové detaily, profil ktorej vám prinášame v osobitnom dokumente. Nebolo našou úlohou súdiť alebo hodnotiť. Chceli sme len skutočne zistiť, prečo by sme nemohli cestovať týždeň v jednom kupe s Maďarom, Rómom alebo maďarským Rómom. Ale našťastie sme žiadny dôvod nenašli. Pretože nie je dôležitá národnosť alebo etnická príslušnosť. Dôležité je človečenstvo v nás.